Získali sme hračky Poppy Playtime z 5. kapitoly. A rozrežeme ich presne o 3 ráno. Máme tu hračku Huggy Wuggy. Skoro vás zjedol! Taktiež tu máme hračku Kissy Missy. Zvláštne. A prečo plače? Plyšová hračka Lily. Nemám rád Lily. Je veľmi nebezpečná. Taktiež tu máme hračku Gibleta. Opatrne, Giblet! Skoro si nás trafil! Ale taktiež, decka, tu máme tú najnebezpečnejšiu plyšovú hračku Prototyp. Decka, navrhujem začať rovno s ním. Niečo sa deje. Moju hračku neotvoríte, kým nenazbierate 15 000 lajkov. Decka, videli ste to? Do Andreja sa vtelil Prototyp! Vyzerá to, že nechce, aby sme otvorili jeho hračku. Decka, prosím, dajte like a potom zistíme, čo má vo vnútri. A zatiaľ navrhujem vybrať hračku Kissy Missy. Ona práve plakala. Poďme, možno zistíme prečo. Tak. Decka, navrhujem urobiť chirurgický rez priamo na bruchu tejto hračky. Decka, v tejto hračke zjavne niečo je. Je tu háčik. Zachyť ho! Veď nemôžem, je tam zrejme niečo veľmi veľké. Alebo sa to tam proste zaseklo. Decka, pozrite sa na to. Vo vnútri tejto hračky bola skutočná klietka. A vo vnútri ďalšia hračka Kissy Missy. Plače, pretože je v klietke so zámkom a celá v reťaziach. Kissy Missy, my ti pomôžeme. A ako pomôžeme? Veď nemáme kľúč od tohto zámku. Pozrime sa do hračky. Tak. Je tu nejaká páčka. To snáď nie, decka. Pozrite, to je celá krabica cukrovej vaty od Kissy Missy. Zbožňujem cukrovú vatu, hlavne jahodovú. Poďme ochutnať. Poďme. Veľmi pekne vonia. Tak poď. To je chuť jahôd. O tom som už dlho sníval. Tak stop, teraz sa tu rozpilujeme jedlom. Musíme pomôcť Kissy Missy. Daj to nabok. Tak, kde je ten kľúč? Kissy Missy, neplač, čoskoro ťa oslobodíme. Andrej, pozri. Kissy Missy slzami rozpustila cukrovú vatu. A vo vnútri sa objavil magnet. Ale na čo nám bude? Neviem, ale nechajme si ho. Čo ak sa nám ešte zíde? Tak, ja som tu niečo našiel. Decka, pozrite sa na to. To je predsa spoločenská hra na chirurga. V labke Kissy Missy je zelený kľúč. Presne taký istý zelený zámok visí na klietke. To znamená, že ho musíme nejako vytiahnuť. Daj, ja to skúsim. Evgen, si v pohode. Ak nebudeme opatrní, decka, táto hračka nás môže naozaj kopnúť prúdom. Mám nápad. Čo ak sa ten kľúč pokúsime z tej hračky vytriasť? Tak? Nejde to. Pozrite, vypadla pinzeta. Najskôr touto vecou musíme ten kľúč vytiahnuť. Tak? Vyzerá to, že aj s pinzetou musíme byť opatrní. Tak, decka, musíme sa sústrediť. Tak, maximálne opatrne uchopíme. Decka, podarilo sa nám to. Vytiahli sme zelený kľúč. Kissy Missy, pomôžeme ti. Kissy Missy, teraz ti pomôžeme. Tak, poďme ju oslobodiť z týchto reťazí. Ale nič z toho nebude. Visí tu červený zámok. To znamená, že musíme nájsť ďalší kľúč. A tiež červenej farby. A kde ho vezmeme? Neviem, ale v hračke bolo ešte niečo. Možno je tam kľúč? Poďme to vytiahnuť. Tak, skúsim to proste vytriasť. Tak. Čo to je? Neviem,
ale vyzerá to ako nejaká váza s čiernou tekutinou. Pozri, niečo sa tam hýbe. Čo ak je to kľúč? Меня укусила маленькая акула! Евген, помоги мне! Ten žralok mi skoro odhryzol prst. Ja tam už ruku pchať nebudem. Ani ja nebudem. Pozri, v klietke bola udica a ja som si ju hneď nevšimol. Poďme chytiť toho žraloka. Ale počkaj ty s tou tvojou rybačkou. Mám lepší nápad. Veď sme našli takýto magnet. Čo ak ho pripevníme na našu udicu a teraz to v pokoji spustíme do akvária a ak je tam kľúč, určite ho nájdeme. Skvelý nápad a aspoň na nás ten žralok nedosiahne. Zatiaľ nič. Počul si? Niečo sme zachytili, zdá sa. Tu je ten červený kľúč. Decka, dokázali sme prekabatiť toho žraloka. Tak, daj kľúč. Musíme zachrániť Kissy Missy. Pomôž mi. Kissy Missy, si voľná. Спасибо, мистер Дру. Pozrite, od radosti začala tancovať. Decka, poďte tancovať spolu s nami. Kissy Missy niekam odskákala. Mimochodom, v tejto hračke už nič nezostalo, takže poďme vybrať ďalšiu hračku. Tak, koho vybrať? Máme tu hračku Huggy Wuggy, hračku Lily, hračku Gibleta a tiež zlého a strašidelného prototypa. Ale zatiaľ túto hračku otvoriť nemôžeme. Musíme nazbierať ešte 10 000 lajkov a až potom sa magické reťaze rozplynú, takže ak si doteraz nedal like, urob to prosím, hneď teraz. No a ďalšia hračka, ktorú otvoríme, bude... Navrhujem vziať Huggyho Wuggyho! Mimochodom, decka, podľa pocitu je vo vnútri Huggyho Wuggyho veľa zaujímavých vecí. Poďme ho otvoriť. Tak. Tak, skúsme niečo nájsť. Je tu nejaká taška. Decka, pozrite, to je predsa batôštek Huggyho Wuggyho. Zaujímavé, čo je vo vnútri? Pozrime sa. Oj! Decka, Huggy Wuggy mi skoro odhryzol ruku. Vyzerá to, že len tak ľahko sa do toho batohu nedostaneme. A možno ho treba nejako rozptýliť? Prekabátiť? To je nápad. A čo tak hodiť na ten batoh uterák? Poďme! Zdá sa, že to nezafungovalo. Zjedol úterák a ešte viac sa naštval. A čo ak Huggyho Wuggyho netreba hnevať, ale pokúsiť sa ho udobriť? Poďme ho hladkať a hovoriť mu pekné slová. Huggy Wuggy je dobrý. Huggy Wuggy je milý. Huggy Wuggy je šikovný. Pozri, Huggy Wuggy je zrejme už dobrý. Au! Zase sa ma pokúsil uhryznúť. A poďme poprosiť decka, aby písali pekné komentáre, aby bol Huggy Wuggy dobrý. Áno, decka, hneď teraz napíšte do komentárov, že Huggy Wuggy je super, Huggy Wuggy je dobrý, Huggy Wuggy je najlepší. Pozri, prvé komentáre. A Huggymu Wuggymu sa to páči. Pozri, ako sa usmieva. Tak, decka, skúsim to opatrne otvoriť. Tak. Je tu modrý popcorn od Huggyho Wuggyho. Poďme ho ochutnať. Určite bude nejaký neobyčajný. Aká zaujímavá chuť. Niečo na tom je. Decka, tento popcorn mal chuť praskajúceho karamelu. Videli ste, aký ohňostroj nám vyletoval z úst? Počkaj a ukáž jazyk. Máš ho modrý. A ty ukáž. Haha, ty ho máš tiež modrý. Presne ako samotný Huggy Wuggy. Poďme ho radšej veľa nejesť, lebo čo ak sa premeníme na skutočného Huggyho Wuggyho? Poďme sa radšej pozrieť, čo je vo vnútri tejto hračky. To je čo? Fľaša, či čo? Decka, pozrite. To je limonáda Huggy Wuggy. A mimochodom tiež je modrej farby. To som ešte nevidel. Poďme to vyskúšať. Poďme.
Vôňou to pripomína Sprite. A chuťovo je to oveľa lepšie. Áno, je to veľmi chutné, ale mám nápad, ako to urobiť ešte chutnejším. Pridajme tam pukance s príchuťou praskajúceho karamelu. Bude to úžasné. To je super nápad, poďme na to! No čo, urobil si to chutnejším? Veď tam vôbec neostala limonáda. No, nečakal som takýto efekt, ale tá fontána bola super. No áno, súhlasím. A fontána bola super. Tak fajn, uprac to. Poďme sa pozrieť, čo ešte v tej hračke je. Tak, pozrite. To je nejaká malá flaštička. Je tu napísané lektvar zväčšenia. To znamená, že môžeme kvapnúť tento lektvar na nejakú vec a ona sa stane obrovskou. A čo keby sme kvapli na hračku Huggyho Wuggyho? Potom sa zväčší a všetky predmety, ktoré sú v ňom, budú tiež obrovské. To je nápad! Tak. Myslím, že to stačí. Fungovalo to! Máme obrovského Huggyho Wuggyho! Poďme sa pozrieť, čo v ňom je! Huggy Wuggy ožil! Huggy Wuggy je najnebezpečnejšie monštrum. S ním si neporadíme. Musíme niečo vymyslieť. Musíme ho nejako poraziť. Máš nejaké nápady? Ani jeden. A ty máš nejaké nápady? Ako to, že nás neješ? Nie sme chutní. Kisi-misi? Kisi-misi! Bielvo! Kisi-misi práve porazila Huggyho Wuggyho. Huggy Wuggy sa premenil naspäť na hračku. Ďakujeme ti, Kisi-misi. Decka, len si to predstavte. Pomohli sme Kisi-misi a Kisi-misi zachránila nás. To je také super. Z Huggyho Wuggyho zostala len jedna hračka. A mimochodom, je úplne prázdna. Poďme vybrať ďalšiu hračku. Decka, zostalo nám niekoľko hračiek. Hračka Giblita, hračka Lily a tiež hračka prototypu. Ale zatiaľ túto reťaz nemôžeme pretrhnúť. Musíme nazbierať ešte 5000 lajkov. V žiadnom prípade nestihnete nazbierať lajky. Decka, poďme dokázať prototypu, že to dokážeme. Prosím, dajte like. No a ďalšia hračka, ktorú otvoríme, bude Lily. Decka, nechcem vás sklamať, ale vyzerá to, ako by v tejto hračke nič nebolo. Ale nie, je! Všetko je v hlave, tak ju poďme otvoriť. Opatrne. Je tu nejaká červená látka. Čo to zasa je? To je predsa plášť Roryho, brata Lily. Daj, nech si ho vyskúšam. No ako? Vyzerá to super. Ja letím! Ja riadenie! No čo, dolietal si? Nepochopil som, ako sa to stalo. Zrejme vypršal čas účinku plášťa. Radšej si ho vyzlečiem. Dobre, sadni si. Poďme sa pozrieť, čo ešte je v tejto hračke. Decka, pozrite, to je malý iPhone. Vyzerá to tak, že je to osobný telefón Lily. Poďme sa pozrieť, aké čísla tam má. Možno budeme môcť niekomu zavolať.
Tak, číslo Hagiho Wagiho, číslo Kissy Missy. Decka, Lily má číslo na prototyp. Poďme mu hneď teraz zavolať. Netreba! Môže to byť nebezpečné! Čo nám tak môže urobiť cez telefón? Poďme volať. Ahoj Lily, čo si chcela? Ahoj, to nie je Lily, to sme my z kanálu Mistra Drua. Odkiaľ máš telefón Lily? Našiel som ho v hračke. Už mi nevolaj, inak vás zničím. Čo nám tak urobíš? Cez telefón. Niečo sa deje! Decka, z telefónu začal vyliezať prototyp. Je s nami koniec! On nás zabije! Tak, musíme niečo urobiť. A čo ak zablokujeme telefón? Zdá sa, že to zabralo. Radšej mu už nevolajme. Dobre, máš pravdu. Poďme sa radšej pozrieť do tejto hračky. Tak, je tu niečo fialové. Pripomína to termosku Lily. Najskôr tam bude čaj. Presne, veď ona stále všetkým hovorí, poďme piť čaj, poďme piť čaj. A poďme ho ochutnať. Určite bude veľmi chutný. Poďme, len potrebujeme šálky. Ó, tu sú. Prvý hrnček. A druhý hrnček. No, poďme ochutnať čaj Lily. Tak. Vyzerá to tak, že to nie je čaj. Možno bol len horúci? To sotva. Dobre, tento nápoj naozaj nikomu neodporúčam piť. Poďme sa radšej pozrieť, čo sa ešte nachádza v tejto hračke. Dotkol som sa niečoho zvláštneho. To bolo niečie oko? Neviem, ale vyzerá to tak. Poďme ho skúsiť opatrne vytiahnuť. Decka, to je naozaj obrovské oko. A čo ak je to oko bábiky Poppy? Nie, Poppy má malé oči a toto je nejaké obrovské. Pozrite, tu vzadu je nejaká obrazovka. A čo ak je to veštecké oko? Poďme to overiť. Tak, Evgen sa volá John? Nie! A poďme sa opýtať niečo zložitejšie. Decka, hneď teraz dajte like. Uvidíme, či to táto guľa dokáže predpovedať. Tak, stihli ste dať? Stihli? Všetko. Guľa, dali diváci like na toto video? Áno, to snad nie. Ona naozaj funguje. Daj, nech položím otázku ja. Je Lily dobrá? Nie, veď som ti to hovoril. No áno, a ty si to doteraz nepochopil, ona drží s prototypom. Dobre, odlož guľu. Poďme sa pozrieť, čo ešte je v tejto hračke. Decká, pozrite, to je predsa koláčik šťastia. Navrhujem nečakať a hneď ho otvoriť. A tu je predpoveď. Určite otvorte hračku prototypu. Bude to veľmi zaujímavé. Vidíš, dokonca aj predpoveď nám hovorí, že to musíme urobiť. Ja mu neverím, je to predsa len koláčik. Sám si len koláčik. Ja tomuto verím. Tak, je tu ešte niečo? Nie je, všetko. Môžeme prejsť k ďalšej hračke. Takže, decká, zostali dve hračky. To je Giblit a tiež prototyp. Pozri, zdá sa mi, že decka nestihnú nazbierať lajky. Ale čo ty? Treba nazbierať len 1000 lajkov. Decka to na 100% zvládnu. Decka, prosím, zaberte, dajte like. No a ďalšia hračka, ktorú otvoríme, bude Giblit. V Giblitovi tiež niečo je. Poďme ho chirurgicky otvoriť. Je tu nejaká krabica. Tak. Decka, pozrite. To je krabička žartíkov od Giblita. Giblit je predsa dobrý. Žartíky u neho by mali byť tiež dobré. Na krabici je napísané, čo je v sade. Nejaké prdiace vrecúško, žuvačka s chrobákom a tiež pištol na žarty. Samozrejme, nie som si istý, či je to všetko milé, ale poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Pozrite, decka, to je prdiace vrecúško. Presnejšie, je to bomba, z ktorej idú rôzne drôty. Oj, asi som to aktivoval. Teraz to vybuchne. Nedá sa dýchať. Až oči štípu.
Prečo si to aktivoval? Vedia omylom! Tak, dobre, poďme sa pozrieť, čo ešte je v tejto krabičke. Ó, žuvačka, dáš si? Veď to je ten najpopulárnejší a najstarší žartík. Je tam len chrobák. Pozri. Op, vidíš, obyčajný chrobák. Je na mne živý chrobák! A prečo si kričal? Veď si hovoril, že sa tohto žartíku nebojíš. Nebojím sa hračkárskeho chrobáka a nie skutočného. Dobre, poďme sa pozrieť, čo tu ešte je. Kamoši, a toto je tá pištoľ na žarty. Prezradím vám tajomstvo, videl som na internete, ako funguje. Hneď vám to ukážem. Evgen, pozri, čo mám. Čo to robíš? Daj to sem! Ty si ma oklamal! Jasné, že som ťa oklamal. Veď je to pištoľ na žarty a funguje to naopak. Aby to strieľalo dopredu, musíš stlačiť toto tlačidlo. A aby to strieľalo dozadu, musíš stlačiť spúšť. Už stačí! Dobre, ale bola to veľká sranda. Tak, poďme sa pozrieť, čo ešte je v tejto hračke. Kamoši, je tu nejaký odkaz. To je zoznam, komu Giblet dlhuje. A pár mien je prečiarknutých. Sú mŕtvi. A dole je napísané: nikoho nepočúvajte, neotvárajte hračku prototypu. Ale my sme predsa sľúbili našim divákom, že hračku prototypu otvoríme. Ja som za to, aby sme ju otvorili. Ak samozrejme stihnú nazbierať lajky. Dobre, poďme sa pozrieť, čo tu ešte je. Je tu nejaké vrecúško. Kamoši, pozrite, je tu napísané moje veľké tajomstvo. Veľmi ma zaujíma, aké veľké tajomstvo má Giblet. Rýchlo to otvor! Vo vnútri sú nejaké dve skúmavky. Hneď ich vytiahnem. V týchto skúmavkách je červená tekutina a sú tu aj takéto štítky s nápisom Gibletova odvaha. Takže Gibletovo tajomstvo je v tom, že vypije túto tekutinu a stane sa odvážnym. To je super. Poďme si tie skúmavky nechať. Možno sa budú hodiť. A mimochodom, v tejto hračke už nič iné nie je. Poďme sa pozrieť, koľko lajkov chýba na prototyp. Kamoši, chýba nám už len 10 lajkov a potom táto magická reťaz zmizne a budeme môcť vyťahnuť hračku prototypu. Ak diváci dajú lajky, je s vami koniec. Kamoši, nebojte sa o nás, veď máme elixír odvahy od Gibleta. Poďme ho vypiť. Kamoši, chýba posledný like. Dajte ho už rýchlo. Ničoho sa nebojím. Kamoši, všimli ste si? Ani Evgen sa ničoho nebojí, takže ten like tam rozhodne musíte dať. Kamoši, veľmi pekne vám ďakujeme. Tak, vyťahujeme prototypa. Teraz ťa vypitveme. Počul si to? Vo vnútri sú nejaké zvončeky. A ešte sa vo vnútri niečo hýbe. Najskôr tam bude niečo živé. Tak to rýchlo vyťahni. Tak to nie sú zvončeky, to je náramok z rolničiek. Tie rolničky sú mimochodom rovnaké, ako má on na klobúku. Zaujímavé, na čo to je? Videl si to? Tá hračka sa hýbe. Mal si pravdu, je tam niečo živé. Hej, prototyp, kam sa chystáš? Nože zales späť! Videli ste, ako funguje elixír odvahy? Ani Evgen sa ničoho nebojí. Andrej, nejako to nezvládam. Je veľmi silný. No a čo? Prototyp. Prototyp! Elixír odvahy prestal účinkovať! U mňa tiež. Zdá sa mi, že viem, ako ho zastaviť. Prototyp, a pozri si, našli ďuru. Najprv si podám vás. Potom si pozriem to video. Kamoši, prosím, pozrite si toto video, ktoré sa objavilo na vašich obrazovkách. Je veľmi zaujímavé. A my sa zajtra!